Nevyliečiteľná diagnóza. Možno práve ty, alebo niekto z tvojich blízkych čelí nevyliečiteľnej diagnóze a nevidí svetlo na konci tunela. Nevie si rady a nevidí možnosti ako ďalej. Ahoj, volám sa Bea Kacor a viem, o čom hovorím, pretože už 11 rokov žijem s takouto diagnózou. Prežila som si aj tie náročné momenty pri rôznych atakoch, ale nikdy som nestratila nádej nájsť tú najlepšiu možnú cestu pre navrátenie môjho zdravia. Preto som napísala knihu s názvom No a čo? Nielen ako príbeh môjho zápasu so sklerózou multiplex, ale aj ako inšpiráciu pre každého mladého človeka, ktorý čelí náročným životným situáciám. Kniha je plná nádeje, silných príbehov a praktických riešení, ako čeliť životným výzvam a premeniť ich na príležitosti. Žiadam vás o podporu pri tlači knihy No a čo? Vaše príspevky pomôžu dostať túto knihu do rúk tým, ktorí ju najviac potrebujú, aby našli v sebe silu čeliť a zvíťaziť nad vlastnými životnými ťažkosťami. Každý príspevok, bez ohľadu na veľkosť, robí rozdiel a približuje ma k cieľu priniesť túto knihu na trh. S vašou pomocou môžeme spoločne osvetliť cesty mnohých ľudí, hľadajúcich vodítko vo svojom boji. Okrem neoceniteľnej hodnoty, ktorú kniha prinesie čitateľom, ako poďakovanie za tvoju podporu ti ponúkam exkluzívne odmeny vrátane osobných konzultácií a prístupu k inšpiratívnym online seminárom, s ktorými začnem od septembra 2024. Pridaj sa k nám v tejto misii. Podpor moju kampaň a pomôž rozšíriť posolstvo, ktoré môže zmeniť životy. S tvojou pomocou môžeme ukázať mladým ľuďom, že každá prekážka môže byť skvelou príležitosťou na rast. Ďakujem ti za tvoju podporu a za to, že si súčasťou tejto neobyčajnej cesty. Spoločne môžeme urobiť zmenu a inšpirovať ďalšie generácie.